obranca Mario German. Ešte keď sa vrátime k tomu zápasu pred 2 dňami, ako ste teda stravili ten deň, voľna po tej prehre 0-10 padol vhod, vyčistili ste si hlavy pred dnešným zápasom? Tak ja myslím, že určite padol vhod, dali sme si nejaký meeting, proste nemôžeme už opakovať to, čo sa dialo proti Amerike a som rád aj po dneskajšom výsledku, že sme to dostali z hlavy. Dnes opäť veľmi dobrý výkon, tak ako proti Švédsku, možno sa mi až ešte lepší. V Rusku ste boli absolútne vyrovnaní súperom, ak sa nemýlim, mali ste aj minimálne z hľadiska počtu striel navrch, čo teda rozhodlo v prospech vášho súpera? Tak ja si myslím, že rozhodla aj efektivita. Keď sme zatlačili Rusov, oni nám rýchlo odpovedali, vlastne strelili gól a ťažko sa to rozbiehalo potom, ale som rád, že aj za stavu 2-0, myslím, že po prvej tretine sme sa nezlomili a snažili sme sa niečo s tým zápasom spraviť. Načrtol si to, aké je to potom náročné, lebo prakticky tie ruské góly vždy prišli po častiach hry, keď ste vy mali navrch, aké je to bolo náročné pre hráčov a pre celý tým sa nejako vrátiť do toho zápasu, lebo to je zrejme dosť frustrujúce. Tak je to frustrujúce, ale povedali sme si v kabine možno aj pár tvrdších slov. No a sme radi proste, že sme sa ešte ako tak dostali do toho zápasu a mali sme aj pri preslovke v tretej tretine. Mali obrovskú šancu vyrovnať na 3-3, bohužiaľ nám to nepadlo a taký je hokej. Ešte keď sa vrátim možno k začiatku zápasu, tie 2 góly prakticky v rýchlom slede, to padlo v priebehu 1,5 minúty. Nerozhodilo vás to nejako na začiatku zápasu? Tak, to myslím, že trošku aj áno, ale jak som povedal, sme radi, že sme sa do toho zápasu dostali. Myslím si, že môžem povedať, že sme boli vyrovnaným súperom. Chýbalo možno na tom stavu 2-3 kúsok šťastia, alebo čo to teda bolo, lebo tam tých šancí ste mali zrejme najviac. Tak myslím si, že určite, ako som povedal, keby nám to padlo za z toho stavu 2-3, tak ten zápas by sa vyvíjal, myslím, že iným smerom. Dosť vtedy vložilo aj publikum za stavu 2-3, nemal si tu podporu z hľadiska predovšetkým zrejme zo strany rodinných príslušníkov, ktorí zrejme aj napriek asi početnej nevýhode dokázali prekričať Rusov. Tak bola to určite podpora pre nás aj pre chalanov. Myslím si, že Rusi začali kričať, okamžite prišla vlastne odozva zo slovenskej strany, bolo to pekné a myslím, že to určite nás to povzbudilo. Prakticky 24 hodín vás čaká zrejme najdôležitejší zápas v sezóne proti Nemecku. Pre vás to už bude 4. zápas v priebehu 5. dňa. Ako sú na tom teraz so silami, keďže Nemci majú dnes deň voľno a nech to bude len 3. zápas? Tak myslím si, že sily máme stále, máme natrénované zo sezóny a myslím si, že sily nám nechýbajú. Máme, myslím, že aj vyše dňa odpočinok. Myslím si, že sme pripravení na zápas s Nemeckom.